Tradičný vianočný turnaj v karate už dlhodobo nahradili majstrovstvá Slovenska. Počas soboty súperili o vytúžený titul mládežníci vo veku od 12 do 20 rokov. V disciplíne kata mal trnavský karate klub Slow Sport zastúpenie v podobe Vanesy Borisovej. Tá po úvodnom vystúpení nepostúpila do ďalších častí turnaja vo svojej kategórii 14-15 ročných. Ja som spokojná viac menej so svojím výkonom, ale teda nie vždy to vyjde, určite to mohlo byť lepšie, ale ja som viac menej spokojná. Lebo subjektívna disciplína táto kata, čiže je to v podstate v rukách rozhodcov tu na súťaži. Ja čo si myslím, že by sme mohli viac zapracovať je určite na sile a na takom celkovom dojme, ako vlastne tých rozhodcov presvedčiť, že je to reálny boj, aj keď nemáme reálneho súpera. V disciplíne kumite sa pre zmenu mladým Trnavčanom darilo. Bronzovú priečku obsadil odchovanec Slov športu Marko Boris. Ten si vybojoval medailu aj napriek prehre v prvom súboji. Nečakal som to, že vyhrám to tretie miesto po tom prvom zápase a jak som vedel, že som bol chorý, som neočakával veľa od seba, ale podarilo sa, tak som rád. Veľká nádej domáceho karate Oliver Ivančík prehral po kontroverznom priebehu až vo finále. Prehral som si to možno sám, že som už nebol taký koncentrovaný, ale niektoré body mi mohli uznať a idem skôr neuznať. Aj napriek finálovej prehre je Oliver Ivančík naďalej v hre o majstrovstvá Európy. Slovenský zväz karate by o tom mal rozhodnúť v najbližších dňoch.